Ale ináč akože teraz, keď toto je na onom, tak je to tu perfektné, že? Jau. Dobre toto je teda. Tam sa nevestím. Kde? Ten tam? Som ti hovoril, že tam sa už asi nedá dostať. To tam je dosť úzke. Tuto hore to je ešte takisto. Či som aj ostrel brutálne na hore. Víš, také diery šelijaké. Tuto je tiež dobrá diera hore. No tuto už nevidím. Ale neviem, že čo to je zač. Aj hore. Fuj, jak to klápe voda. Čože? Že tam hore sa podľa mňa dá dostať. Podľa mňa ne, lebo tam sa není čoho chytiť. Stien. No ale to je one mokré ako hovado. Je tu nejaký šuter? Čože? Šuter? No, a čo šuter? Počkaj. To je takéto hlboké. Ty kokos. Čo? To ide dole volať. No, dobre. Fakt? Počúvaj to. Ten zvuk. No. Dobre. Tam to je asi. Ono, ty si tam hodil one ečiu, čiže tá sa tam niekde zastavila. Na niečom. Ale hĺbku to má asi dobrú, teda. No ale neviem, akým spôsobom by sa tam dalo dostať. To neviem ani ja. Je to moc úzke. Asi by som sa dosť do hĺbky vral. Možné to je. Čo si to dá? Ja reku si to dávaš dole. Rozmýšľam, že skúsim tam nejako vlezť. Ale jak? Neviem ani ja. Ale nechcem moc riskovať. Ja?